Pripravená? Áno. No tak lej do tváre. Nechaj mi 10 minút. To je prča ako hrča. Ahoj, prežil si, Matej, výborné. Sústreď sa, lebo ťa rozsadíme. Ono to znelo ako mixer, keď mixuješ žaby a jednu to nechce, jedna nechce povoliť. Hallo, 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 and what are you thinking about? Koľko máš rokov, Marek? No, tento rok 40. No, a jaká hlúposť! Ty si náš! Ty si náš! Enjoy the silence. Fantastické leto.